Ahoj, tu je Naty, vítam vás pri novom videu. Dneska si podľa kalendára Gazdinka pripravíme bravčový guláš. Na tento recept budeme potrebovať na kocky pokrajané bravčové pliecko, bravčovú masť, hrášok s mrkvou, na drobno pokrajanú cibuľu, paradajkový pretlak, hladkú múku, pivo, soľ, červenú mletú papriku, čierne mleté korenie a kyslé uhorky, ktoré sme zjedli a nestihla som kúpiť nové. A ešte hovädzí vývar. Vo väčšom hrnci necháme roztopiť bravčovú masť, pridáme cibuľu a oprážíme. Pridáme mletú papriku, paradajkový pretlak, a zalejeme horúcim vývarom. Pridáme na malé kocky pokrájané bravčové pliecko, soľ, čierne mleté korenie, privedieme ku varu a varíme do polomeka. V hrnčeku roztopíme bravčovú masť, pridáme hladkú múku a opražíme. Pridáme studenú vodu a rozmiešame. Pridáme do hrnca. Varíme, dokiaľ mäso nie je celkom mäkké. Keď je mäso mäkké, pridáme hrášok, mrkvu a ak máte aj uhorky. Nakoniec pridáme pivo. Dnešnému receptu dávam 9 bodov z 10. Nebolo napísané, koľko vody treba dať do záprašky a tak mi tam trošku ostali hrudky. Preto strhávam 1 bod. Jakže bol guláš chutný. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa znova na budúce.